Možno kameru, to tam máš kameru, musíš sa na mnou pozerať. Ako spáčku, už nie je tak to, áno. Čiže kto robí, že? Celé to. Ešte mi to furt nejde. Takéto šať. Pomalý ten človek, neviem prečo. To je jak sviečka percentuálne.
som sa zabil. Na motorke som sa zabil. Ty kokot. Ešte to dám, ešte motorku. Ešte to tak. Aha. Skúsme aj toto ostrieľať. Že by ten tachometer. Takto iba sprebol, áno. Som na dole. Ale toto je asi motorka, keď tak. A toto asi nebolo. Či bolo?